Eklerky sa krásne upiekli, aj keď som zabudol ich posypať kryštálovým cukrom. Ako môže niekto zabudnúť dať cukor do dezertu? A to si kupoval tu nejako alebo z konzervy? A konzerva nie je kupovaná. Chceš ochutnať nejakú chili hneď teraz? No tak je to také, neviem, obyčajné, nie? Podľa mňa Katka sama ešte nerobila odpalované cesto, pretože ona odpaluje iba ľudí. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.